No, toto video bude nadlho. Je tu postrihaný ledva jeden deň, no stihla som takmer všetko zo zoznamu, čo je obrovský úspech. Začala som z hurta dokončovaním rúžových šiat. Ak si ešte pamätáte, pôvodný plán boli len tenké gumičkové ramienka, no keď som ich tam dala, mojej postave to vôbec nesedelo a musela som to celé teda prerobiť, premyslieť a prispôsobiť na polodlhé voľné rukávy na gumičky, čo je pre mňa overená klasika. No a dobre som spravila, keďže šaty mi takto oveľa viac sedia, sú oveľa krajšie a krásne spĺňajú všetko, čo mám rada. Projekt číslo 2 boli Veronikine šaty, z ktorých sme skompletizovali a bol najvyšší čas ho preniesť na látku, z ktorej budú šaty spravené. Toto je vždy veľmi stresujúci proces, treba dávať pozor na všetko, aby bolo všetko správne odstrihnuté, aby sa na nič nezabudlo, ako napríklad na očka na šnurovačku, ktoré človek veľmi rýchlo zabudne našiť. Strih som najprv rozobrala, zarovnala, keďže strih tvorím priamo na nej, nič nie je krásne rovné ani symetrické, preto je vždy potrebné trošku, ale naozaj len trošku jemne upraviť na rovnom stole. Následne som to preniesla teda na látku, všetko som vystrihla, pospájala a zašila a v tomto stave to počká na ďalšiu skúšku a ak by ešte niečo nesedelo, tak sa to stále dá poupraviť. Projekt číslo 3 som stihla len do polovice. Je to teda kimono, ktoré si možno pamätáte z jedného z prvých videí, ktoré som pre vás točila. Dostala som sa k nemu až teraz, no už mi visí v skrini, čo je úžasný pokrok. Od posledného videa mi zostalo už len zarobiť lem okolo celého kimona a na spodku, plus natočiť rukávy, našiť rukávy a očka na opasok, no a samozrejme aj opasok. Celý tento lem som robila úplne poprvýkrát a vyšlo to parádne. Látka je krásne štruktúrovaná a šitie tam vôbec nie je vidieť. Chcela som, aby celé to kimono bolo veľmi dramatické, dlhé a s výraznými rukávmi, čo sa mi našťastie podarilo a vyzeralo by to parádne aj ako obyčajné šaty. V tomto videu som nestihla došiť rukávy a opasok, ale to uvidíte možno neskôr. No a posledný projekt bola mašľa do vlasov, ktorú som robila na poslednú chvíľu v sobotu ráno pred oslavou. A tu ste už mali možnosť vidieť. Na túto som vám točila aj video návod, takže o nej vám poviem detailnejšie neskôr. Vidíme sa na budúce. Ahojte!